Milí priatelia, pozývam vás ponoriť sa do fascinujúceho príbehu víťazstva Ježiša Krista nad diablom v živote rodiny Krúzových. Mickey Krús zdieľa svoj životný príbeh následovnými slovami. Mal som 22 rokov, keď som dostal správu, že moja matka zomiera. Nebol som pripravený na zmiešané pocity, ktoré táto informácia vo mne vyvolá. V tom čase som býval v New Yorku. Stále som bol relatívne nováčikom vo viere a pracoval som ako vedúci Teen Challenge Ministries. Moja mama ležela na smrteľnej posteli v malom štukatúrovom dome, kde som aj ja vyrástol, v meste Las Piedras v Portoriku. Väčšina z mojich 17 bratov a jedna sestra tam v čase, keď som sa to dozvedel, už boli. Kiež by som v tom čase mohol povedať, že som lúbil moju mamu, no nemohol som. Moje pocity voči nej oscilovali od nenávisti k ľahostajnosti. Väčšinu svojho detstva som sa pred ňou schovával, čoho výsledkom bolo, že som sa jej snažil vyhýbať. Teraz symbolizovala pre mňa všetko, čím som vo svojej milosti opobrhoval. Tak veľmi som chcel zabudnúť na tie časy, keď ma byla a preklínala. Už aj ako malý chlapec som cítil, že ma neznáša. Pamätám si, že raz, keď som stál pred ňou, nazvala ma pred svojimi kamarátkami dieťaťom diabla. Kvôli nej som sa cítil ako nula, čo zbytočne zaberá priestor na zame guli. Omylom, škaredým detskom, ktoré sa nikdy nemalo narodiť. Dlhé roky som sa túžil približiť k matke a chytiť sa jej. Cítiť na lici jej bosk no Satan jej tak zovrel srdce, že nevedela, ako má milovať a ja som nevedel, ako ju mám milovať na oplátku. Zlo ovládlo jej ducha a nechcelo ju pustiť. Nedovolil jej byť tou matkou, ktorú som tak zúfalo chcel a potreboval. A teraz zomierala. Mal som byť smutný? Mal som plakať? Mal som predstierať, že ju ľúbim a bežať za ňou, ako by to urobil každý dobrý syn? Pravdu povediac, nevedel som. No hlboko v srdci som vedel, čo by urobil Ježiš. On by za svojou umierajúcou matkou šiel. Tak som si zarezervoval letenku do Portorika. Zabudol som už, aké krásne je Portoriko. Keďže som vyrastal v takej temnote a hrôze, nikdy som sa nenaučil vážiť si malebné okolie nášho malého ostrova v Atlantickom oceáne. Las Piedras je dokonale zasadené v údolí s bujnou zelenou, zarámované nevýslovnou krásou máte pocit, že by ste mohli vystrieť ruku a objať veľkolepé hory Elianky a druhou rukou plávať v modrých vodách oceánu. Zvykli sme toto miesto nazývať Lejak. Je to jedno z najskvostnejších miest na svete. Vidieť rodičovský dom prvýkrát po 7 rokoch bolo pre mňa šokom. Zdal sa byť taký malý a bezvýznamný ako každý iný dom v tej ulici. No v srdci som vedel, že to nie je pravda. Tento dom bol v celej svojej hĺbke diabolsky, plný hrozných spomienok a neopísateľnej bolesti. V každej štrbine sa skrývali démoni zneužívania a zanedbávania. Démoni, ktorí tam stále prebývali, potulovali sa v noci po chodbách a strašili ako nočné mory. Cítil som ich v kostiach. Za domom, asi 100 metrov v lese, stála ešte veľká okrúhla budova. Dom, ktorý ma tak desil, keď som bol dieťa, teraz vysielal chlad do samého stredu môjho bytia. Ako chlapec som ho poznal len pod menom Dom duchov. Bolo to miesto, kde pravidelne chodievali moja mama a otec privolávať duchov uzdravovania. Ľudia v meste boli presvedčení, že vedia, čo sa tam deje. A reči sa šírili v Portoriku rýchlo, no málo kto skutočne videl niečo osobne a zblízka. Podozrievali diabla a hovorili o ošklivých veciach, ktoré sa diali vnútri neslávne známeho domu duchov. Ja som to všetko videl na vlastné oči. Keď som tam stál hľadiac na veľkú okrúhlu budovu oramovanú stromami, spomienky začali vychádzať na povrch. Spomienky na divné a nevysvetliteľné veci, ktoré sa tu diali pravidelne. Veci, o ktorých ani po toľkých rokoch nechcem hovoriť. Môj otec bol špiritista. Niektorí hovoria, že bol najmocnejším špiritistom v celom Portoriku. A moja mama bola médium. Tak často som sa bezmocne pozeral cez okno zvonka, ako sa im ich bizarné seance vymkli spod kontroly. Ľudia vnútri nariekali, stonali a kričali, vyvolávali duchov mŕtvych, aby pred nimi ožili. Niekedy vzali títo duchovia na seba telo mojej matky, pričom jej zmenili tvár na bielu a oči násilne ožltli. Raz som videl, ako zlý duch vošiel do nej takou silou, že ju to vystrojilo do vzduchu. Aj keď to bola drobná žena, bolo treba štyroch alebo piatich mužov, aby ju zvládli. Inokedy som videl, ako môjho otca posadol duch, ktorého nedokázal ovládať. Schmatol môjho najmladšieho brata, natiahol mu povraz okolo krku a snažil sa ho obesiť na konári stromu. Celá rodina musela spojiť síly, aby oca udržala, keď sa brat bez poranenia zošmikol zo stromu. Neskôr si môj otec vôbec nepamätal, čo sa stalo. Keby bol prizmysl, nikdy by takúto vec svojim deťom neurobil. Už v mladom veku som pochopil, aké nebezpečné je zahrávať sa s okultizmom. a predsa som žil v dome, v ktorom sa dialo oveľa viac. Na celom ostrove sme boli známi ako domov El Daumataurgo, domov divotvorcu veľkého muža. Tam, na tom mieste, by ste našli čarodeníka a bosorku z Las Piedras. Už si ani nepamätám, koľkokrát som sa zaprisahal, že sa tam nikdy nevrátim. Nikdy ani len môj tie neprekročí tieto diabolské dvere rodičovského domu. A predsa som tu bol. A moja matka umierala. Ako som kráčal úzkými chodbami, cítil som, ako celý dom obklopujú diabolské síly. Je sily, ktoré dlhé roky držali moju rodinu uväznenú v temnote. Keď som vošiel do matkynej spálne, nespoznala ma hneď. Stále ju vidím, ako tam leží, nesúvislo blabotajúc, pričom jej pot stekal po tvári. Snažil som sa jej niečo povedať, ale ona len hľadela na mňa s očami studenými a prázdnymi. Oči bez života, oči bez lásky. Mama, to som ja, niky, povedal som jej niekoľkokrát nereagovala, len hľadela cez mňa, ako by som tam ani nebol. Ako keby bola posadnutá nejakým starodávnym zlým duchom. Temný a zlý pohľad mojej matky bolo viac, než som dokázal zniesť. Tak som sa otočil a ušiel som. Otcovi som povedal, že sa vrátim, ale nebol som si tým istý. Pýtal som sa, na čo som sa len liezol. Matka ma nemiluje, dokonca ma ani nespoznáva. Jej dní s diablom ju dobehli a teraz stojí tvárou v tvár Božiemu súdu. Kto som ja, aby som do toho zasahoval? Vyšiel som na ulicu, na dlhú ulicu vedúcu preč od rodičovského domu. Preč od diabla, ktorý sa všade okolo vznášal a strašil. Celý čas, čo som tam bol, som cítil, ako sa mi Satan vyškiera. Dotýka sa ma. Chňape po mojich šatách. Dom mojich rodičov bol brlhom zla, ktoré som cítil každou bunkou svojej bytosti. Musel som odísť, uniknúť silám útlaku, ktoré na mňa utočili. Rozmýšľal som, že hneď ráno odletím späť do New Yorku, naspäť ku glórii a môjmu novému životu v Božej službe. Tam ma ľudia potrebovali. Ľudia v službe tým ministri, do ktoré ma povolal Boh. Tam mi rozumeli. Vedeli, že už viac nie som otrokom svojej minulosti. Nie som viac viazaný nenávisťou a zneužívaním, ktorým som bol vystavený v detstve. Nebol som viac dieťatom diabla, ktorým ma moja matka chcela spraviť. Zaslúži si takýto osud. Zomrie tak, ako žila plná hriechu a posadnutá diablom. Nemôžem jej už pomôcť. Nikto jej už nedokáže pomôcť. Tu na zemi uctievala satana. Teraz bude celú väčnosť olizovať jeho čižmi v pekle. Keď som kráčal povedla sviežého, zeleného údolia, počúvajúc spev vtákov a cúpkanie zvierat medzi stromami, čím viac som sa vzdialoval od domu, tým mieru milovnejšími sa veci stávali. Smrad satana vyprchával každým krokom. Veľmi som chcel odísť, vrátiť sa naspäť do New Yorku a navždy zabudnúť na moju matku. Chcel som ďalej žiť svoj život a zahodiť minulosť. No predsa, niekde v hĺbke svojej duše som vedel, že to nedokážem. Boh ma nechcel nechať odísť. Vedel som, že sa musím vrátiť. A zrazu som z dialky počul spev. Krásne hlasy, ozývajúce sa vo vetre, ako piesne chvály. Pamätám si, že niekde nedaleko rodičovského domu bol kostol. Bol pondelok večer a neočakával som, že bude niekto v kostole. A predsa, keď som sa približoval, zvuky silneli. Potrebujem sa stretnúť s inými veriacimi, pomyslel som si. Ľuďmi, ako som ja. Možno sa môžu pomodliť so mnou za mňa. Nejako ma duchovne podporiť pred tým, ako sa do mňa opäť zabodnú tie diabolské oči. Vošiel som do kostola a sadol si dozadu. Ľudia hovorili svoje svedectvá. Tak som tam sedel a počúval, až kým nenastala vhodná príležitosť aj pre mňa, aby som vstal a prehovoril o svojej rodine. Pastor ma nepoznal, takže keď som vstal, predstavil som sa. Pričom som povedal: Volám sa Niky Cruz a moji rodičia sú Don Galo a Aleja Velasquez Krús. Chcel by som vás požiadať, aby ste išli do domu mojich rodičov a modlili sa za moju matku. Vítaj, Niky, povedal pastor. Objali sme sa. Celá skupina podišla k nám a ja som ju hovoril o svojej umierajúcej matke. Vysvetlil som, že potrebujem modlitby a podporu, pričom som stále opakoval. Pastor, ste ochotní ísť so mnou a modliť sa za moju matku? Skôr než mohol odpovedať, otočil som sa k tým, čo stáli okolo mňa a spýtal som sa. Išiel by sa niekto z vás modliť za moju matku? Nikto nepovedal ani slovko. Ticho bolo ohlušujúce a niektorí dokonca okrok ustúpili. Zrazu podišla dopredu jedna žena, v očiach jej horel oheň a hvala se dunela nenávisť. Nemôžeme ísť do toho domu, povedala. Ten dom je diabolský. Aj muž a žena v ňom sú posadnutí diablom. Všetky ich deti sú diabolské. A ich pes je posadnutý diablom. K tomu miestu sa ani len nepriblížime. Zovrelo mi srdce. Hľadel som na celú miestnosť, no nikto sa na mňa ani nepozeral. Všetci rozpačito hľadeli do zeme. Cítil som, že to nebola apatia, ale strach. Všetci vedeli, čo sa dialo v Dome duchov. Zachytil som pohľad pastora a úprene som sa mu zahľadil do očí. Potom naposledy som mu povedal. Pastor, pýtam sa vás ešte raz. Ste ochotní prísť do nášho domu a modliť sa za moju matku? Pastor sa pri zvážovaní odpovede zahľadil po celej miestnosti. Pozrel na každého jedného, čo stáli okolo a každý čakal na jeho odpoveď. Otočil sa ku mne a povedal. Niky, viete, že tam budem. Opäť skúmal to svoje stádočko vrátane ženy, ktorá sa tak tvrdo vyjadrila a potom dodal. Všetci tam budeme. Plánovali sme, že sa stretneme v dome mojich rodičov okolo 7 hodiny večer v nasledujúceho dňa. Do polu 8.00 sa neukázal nikto. Čakal som na prednej verande a sledoval som dlhú prijazdovú cestu, ktorá sa krútila k domu mojich rodičov, no nikto neprichádzal. Neprídu, myslel som si. Pastorovi sa nepodarilo nikoho presvedčiť, aby sa odvážil prísť k domu duchov. O 8 hodine som sa sklamaný a unavený vystrel. Cítil som sa opustený a sám. Mal som vedieť, že sa budú príliš báť, aby prišli. Vykročil som smerom k predným dverám rodičovského domu, no skôr, než som ich otvoril, ešte som sa posledný krát obzrel na cestu. V diálke som zbadal niekoľko ľudí, ktorí kráčali smerom k domu. Nielen niekoľko, ale desiatky ľudí, Rád ľudí rástol stále viac a viac. O niekoľko minút sa všetci zhromaždili okolo domu, pričom hrali na gitarách a tamburínach. Vzduch okolo bol naplnený príjemnou vôňou ich hudby. Náš dvor sa rýchlo zaplnil miestnymi obyvateľmi. Nebolo ich 30 či 50, ako som predtým dúfal, ale niekoľko stoviek. Nikdy predtým nebolo v našom dome toľko návštevníkov. Prišli zo všetkých končín a každý sa mi predstavil. Boli tam metodisti, letničiari, prezbytariáni, katolíci, luteráni. Všetky možné denominácie z nášho malého Las Piedras a všetci sa prišli modliť za moju matku. Neprišli len tak na skok, prišli si posvietiť na diabla. Ako ľudia prichádzali, len ťažko som dokázal zadržať slzy. Hrnuli sa do domu v celých húfoch. Keď bol dom plný, obklúčili dom zvonka a pochytali sa za ruky. Krúh veriacich pohltil náš malý dom všade okolo mňa ľudia kládli ruky na dom, pomazávali ho olejom a požehnávali, modlia sa pritom za ochranu a zbavenie zlého. Môj otec nevedel, čo robiť. Videl som mu na očiach, aké mu to bolo celé nepríjemné. Zvýšok mojej rodiny, tichý, zmetený a zastrašený, sa zhrčil do kopy. Dalo sa cítiť, ako sa duch Boží vznášal nad nami, zaplavoval miestnosti v dome a obklúčoval moju rodinu. Sila jeho prítomnosti bola hmatateľná. Preklesnil som si cestu do bývačky, kde ležala moja matka a postavil som sa necelé 2 metre od nej. Stále vidím jej oči, keď sa na mňa zahladela so strachom a zmetená. Vedela, kto som. Vedel som to podľa jej znepokojeného pohľadu. Okná boli otvorené do korán. Náhly prúd studeného východného vetra zadul celým domom cez všetky chodby, naplňajúc izby sviežosťou. Bolo to, ako by Boží duch vpadol cez okna a čistil celý dom od zlého, pričom nás všetkých spájal v boji proti kráľovi temnoty. Každý to cítil. Každý vedel, že duch Boží prišiel, aby na nás počinul, ukázal svoju silu, ožiaril svojou milosťou a milosrdenstvom tento dom zla, ktorý otvoril brány pekla a oslobodil zajatých. Pozrel som sa na pastora, stojaceho v izbe oproti mne. Požiadal ma, aby som niečo povedal. Pokúsil som sa prehovoriť, no nedokázal som. Slzy sa mi liali po tvári, keď som tam tak stál so zavretými očami a srdcom plným zmiešaných pocitov. Čo poviem? Chcel som sa modliť, no slova neprichádzali. Celá moja mysel bola v mle. Slzy mi stekali po lícach v ešte väčšom prúde, keď som ticho stál pred mojou matkou v izbe plnej cudzích ľudí. Tak zúfalo som túžil, aby Boh urobil zázrak v srdci mojej matky. Vedel som, že to môže urobiť. Urobil ten zázrak v mojom srdci a u mnohých, ktorých som poznal. V tom momente prehovoril v mojom srdci Ježiš tak jasne, ako nikdy predtým. Niky povedal. Toto je tvoja matka. Viem, že nebola tou matkou, ako si potreboval. Poznám tvoju bolesť, ale dnešný deň je dňom odpustenia. Odpustil som ti, Niky, ale teraz ty musíš odpustiť svojej matke. Odpusti jej. Ako som tam stál plačúc, zmáčaný vlastnými slzami, pocitil som, ako ma niečo poťahalo za spodok mojich nohavíc. Prekvapilo ma to a tak som rýchlo otvoril oči. Ani do dnešného dňa neviem, ako sa podarilo moje matke zliesť z pohovky, na ktorej ležala, no keď som sa pozrel dole, videl som jej chábe telo ležať podo mnou. Len ťažko dokázala zdvihnúť ruky a predsa našla v sebe silu, aby ma chytila. Jej oči žobrali, aby som sa jej dotkol, aby som k nej prehovoril. Zosunul som sa na kolena, až som zostal tváru v tvár mojej matke. Stále sa naťahovala po mne s očami plných slc. Niky prehovorila, viem, ako veľmi som ťa zranila. Zničila som ťa. Nemám žiadne právo žiadať to od teba, ale ak to dokážeš, prosím ťa, odpusti mi. Tak veľmi lutujem všetko, čo som urobila. Pokúsil som sa hovoriť, no slova neprichádzali. Nikdy predtým sa moja mama takto na mňa nepozerala. Nikdy som v jej očiach nevidel nič iné, iba vybuchujúcu nenávisť, no teraz sa hľadela na mňa s láskou. Nedokázal som zadržať slzy. Zahľadil som sa hlboko do jej očí a ona pokračovala. Niky, prosím, môžem ťa poboskať? Priblížil som tvár jej tvári a moja mama ma poboskala na lice. Jej pery boli teplé a nežné, pery, ktoré sa nikdy predtým ani len nedotkli moje tváre. Nepamätám si, že by ma čo i len jedenkrát v detstve pobuskala. Vlíkal som ako poranené dieťa. V tom okamihu som pocitil, ako sa Boh dotkol môjho srdca a odstránil všetku bolesť, nenávisť a ľahostajnosť. Po prvýkrát v živote som svoju matku miloval. Strach zmizol. Priepas medzi nami sa navždy preklenul. V srdci som necítil nič iné, len lásku a odpustenie. Mama, povedal som. Vieš, že ti odpustím. Ľúbim ťa. Oči sa nám stretli a ona sa mi hodila do náručia. Vzlikali sme ešte viac. Celú večnosť sme tam plakali jeden druhému v náruči. Potom som jej povedal, odovzdaj svoje srdce Ježišovi, mama. On ti chce odpustiť. Príjmi Ježišovu lásku, mama. Potrebuješ Ježiša. Moja mama tam na podlahe, plačúc mi v náručí, prijala do svojho srdca Ježiša. Modlil som sa spolu s ňou, keď prosila Boha, aby jej odpustil celý jej život nenávisti a hriechu. Vlastnými očami som videl, ako duch Boží zostúpil na ňu. Ešte počas modlitby som cítil, ako je telo zosilnieho. Jej oči sa stali čistými ako nikdy predtým. Hoci slabá, prvýkrát po mnohých mesiacoch sa vzpriamila predo mnou. Dokázala už stáť a myslieť a hovoriť jasne. Pred očami celého zástupu ľudí a mojej rodiny jej Boh nielen odpustil, ale ju aj uzdravil. Aj keď lekári hovorili, že pravdepodobne neprežije ani noc, pred našimi očami zostelnila. Všetci ľudia okolo nás začali tlieskať, modliť sa, tešiť sa z tohto zázraku, ktorého sme boli všetci svetkami. Bosorka z Las Piedras sa teraz stala Božím dieťaťom. Moja mama žila ďalších 25 rokov a 7 mesiacov až do posledného dňa zostala verná Bohu. Dovtedy dokázala priviesť Ježišovi aj môjho otca. Zriekol sa bosoráctva a svoje srdce dal Bohu. Viera mojej mamy ovplyvnila tisíce ľudí po celom ostrove. Vyvinula sa u nej vášeň pre Ježiša a jej viera bola taká reálna a silná, ako málo koho iného, koho som poznal. Počas tých rokov sme sa k sebe približili viac, než som si vôbec kedy predstavoval. Nikdy som už necítil nič iné voči nej, lásku a ona cítila to isté voči mne. A tak som nakoniec mohol spoznať, aká bola moja mama naozaj. Nie taká studená matka, ktorú som si pamätal z minulosti, no kým vlastne bola vo svojom srdci. Boh mi začal odhalovať bolesť a zmetok, v akom žila celé tie roky. Ako ju môj silný a tvrdý otec zmietaný v satanovom zobretí zastrašoval ako mladú ju zviedol na život bosoráctva a čarodeníctva a všetkého s tým spojeného. A ona prežila mnoho rokov pripútaná k nemu. Vždy som to považoval za ironiu osudu, že neskôr ona oslobodila otca zo života, do ktorého ju on vtiahol a ona ho priviedla k Ježišovi. Moju mamu úplne naplnila úloha vychovať toľko detí a snaha udržiavať domácnosť. Tak veľmi chcela byť dobrou mamou a milujúcou a starostlivou manželkou, no nevedela ako. Vydávala sa taká mladá a krásna do sveta, o ktorom nič nevedela. Do sveta okultizmu a boseráctva, čiernej magie. Do sveta, ktorý ju čoskoro pohltil. No vstúpil Boh a všetko to odstranil. Vrátil nám roky, ktoré nám sa tam vzal. Vykúpil dní zla a navždy obnovil našu rodinu. Moja jediná sestra a 13 z mojich bratov dnes slúžime Ježišovi traja z nich evangelizujú. Moja rodina bola navždy bezpečne zasadená do stromu života. Neprenasleduje nás žiadna kliatba temnoty. Satan už viac nemá moc nad krúzovou rodinou. Kedy si sme mu slúžili, no teraz s ním pohrdame. Sme navždy slobodní. A každý z nás nasleduje Ježiša s neunámnou vášňou. V mojej rodine som teda zažil zázrak, ktorý ďaleko prekročil moje očakávanie, keď som dal svoje srdce Ježišovi. Nikdy som si ani len nepredstavil, že by zasiahol moju minulosť a vymazal ju zničiať kliatbu, ktorá nás súžovala od nepamätí. Urobil pre nás to, čo iba Boh môže urobiť. To, čo v priebehu rokov urobil pre mnohých. Vzal bolesť a nahradil ju láskou. Odstránil hnev a vymenil ho za odpustenie. Srdcia, ktorého kedy si preklínali, teraz horia svetou vášňou pre jeho lásku. Deti, ktoré vyrastali v bolesti a zneužívaní, prechovajú v sebe len milostrdenstvo a súcit s inými otroci, ktorí sa kedysi klaňali satanovi, žijú teraz podľa úžasnej novej zmluvy s Bohom. Takto funguje Boh, keď vykupuje svojich ľudí. Robí oveľa viac, než len zachraňuje. On nás obnovuje. Čokoľvek nám satan ukradol, Boh vracia. Neužme hriechmi stratili koľkokoľvek času, Boh ho láskou získava späť. Rany, ktoré nám spôsobil svet, uzdravuje svojou úžasnou milosťou. Toto je Ježiš, ktorého uctievame, Spasiteľ, ktorý zomrel, aby sme mohli žiť. Toto je posolstvo, ktoré prinášame svetu stále spútanému hriechom. Toto je jediné svedectvo, ktoré sa oplatí hovoriť. Jediná vec, na ktorej skutočne záleží. Ako je možné, že ju nekričíme zo striek domov? Ako môžeme vôbec nekryť sklznúť do apatie po tom všetkom, čo Boh pre nás urobil? Ako je možné, že nemáme tu nehynúcu vášenie a načenie vediac to, čo vieme? Pochopiať, čo chápame o satanovi a jeho lžiach, po tom, čo sme zakúsili bezpodmienečné odpustenie, ktoré dáva Ježiš? Ako môže ktokoľvek mlčať? Odkedy do môjho srdca vstúpil Ježiš, mojou vášňou v živote sa stala spása stratených duší. Ježiš v tom okamihu vypalil do môjho srdca nehynúcu vášeň pre duše, sálajúcu vášeň pre tých, ktorí potrebujú spasiteľa. Je to oheň, ktorý nikdy nezhasne, nikdy nezoslabne, nikdy nepolaví. Je to krv, ktorá mi pulzuje v žilách. Je to sila, ktorá ma ženie dopredu deň za dňom, mesiac po mesiaci, rok po roku. Moje srdce puká posolstvom Božej lásky a vernosti a jediné, čo chcem, je deliť sa o túto pravdu s inými ľuďmi. Niekto sa ma raz pýtal, aký najväčší zázrak si videl. Okamžite som vedel odpovedať. Keď Boh zasiahne hriech v srdci a nahradí ho láskou, to je najväčší Boží zázrak. Vidím, že sa to deje každý deň. A za každým je to pre mňa taký reálny a silný zážitok, ako v ten deň, keď som to prežil ja. Ľudia potrebujú Ježiša a Boh chce, aby sme ich ty a ja priviedli k nemu. Sme vyslancami Svetého Ducha. Žijeme a pracujeme na sátanovom ihrisku. A všade okolo nás sú stratené, zranené deti, túžiace nájsť cestu domov. Neexistuje žiadny krajší pocit, než vziať dieťa za ruku a priviesť ho do naručia Ježiša tomu sa nič nemôže vyrovnať. Ale čo na to treba? Čím potrebuje Boh, aby sme boli a čo potrebuje, aby sme robili, aby nás mohol použiť na to, aby sme ovplyvnili stratený svet? Som presvedčený, že predtým, ako ktorýkoľvek Kristov následovník môže mať závažný dosah na ľudstvo, musí preukázať tri dôležité kvality služobníka, tri charakteristické črty, ktoré nielenže umožnia Bohu pracovať skrze nás, ale ktoré budú slúžiť ako hromozvod pre duše, ktoré potrebujú spásu. Prvou je vášeň. Vášeň pre Ježiša a vášeň pre tých, ktorí ho potrebujú. Vášeň, ktorá je ďaleko nad rámec toho, čo zvyčajne církva svet vidí. Nad rámec obyčajného vzrušenia a fanatizmu. Druhou je milosrdenstvo. Milosrdné srdce je hlavnou zložkou v živote následovníka. Ak sa nedokážeme naučiť vidieť ľudí tak, ako ich vidí Ježiš, milovať ich to istou láskou, akú nám preukázal on, slúžiť im tak, ako Ježiš slúžil, kým žil na zemi, starať sa s rovnakým súcitom, ktorý ho doviedol až na smrť na kríži, ak v sebe nedokážeme prebudiť tento druh milosrdenstva, nikdy nedokážeme ovplyvniť stratený a zomierajúci svet. A treťou črtou je vízia. Každý z nás potrebuje zmluvu s Bohom, poslanie, účel, jasný zmysel nášho nadania a talentov a skutočného povolania v jeho kráľovstve. Ty a ja Obaja sme boli stvorení na osobitný účel a úlohu. A Boh nás stále pripravuje na to, aby sme dokázali splniť poslanie, ktoré nám pripravil skôr, ako sme sa narodili. No ako zriedka tento účel nájdeme. Vášeň, milosrdenstvo, vízia. Tri kvality, ktoré by sa mali stať štandardnou súčasťou života každého následovníka. Tri charakteristické črty, ktoré potrebuje každý veriaci, ak má seriózne ovplyvniť svet tri nevyhnutné prvky potrebné na to, aby nám v hĺbke srdca dozrela vášaň pre duše. Modlíme sa spoločne. Pane Ježišu, osloboď moju mysel, srdce a dušu od vplyvu a pôsobenia zlého ducha. Osloboď od vplyvu diabla moju rodinu, mojich priateľov, moju krajinu a celý svet. Očisti ma Tvojou krvou a náplň svojim svetým duchom. Vlož do mňa rozhodnutie z vášňou milovať Teba a ľudí, Daruj mi prosím milosrdné srdce, ktoré bude so súcitom a pokorou slúžiť druhým ľuďom. Daruj mi prosím víziu s poslaním pre môj život. Pošli ma, Pane, s láskou pracovať na šírení Tvojho kráľovstva a záchrane ľudských duší. Amen.